Dobrý deň. Po týždni sa opäť stretávame na štarte poštových holubov. Dnes je to závod Kolín. Prítomní sú autá z Kysuckého Nového Mesta a Čadce. Počasie máme priam ideálne. Je tu 13 stupňov. Dá sa povedať, že bez vetrie. Takže holuby budú vypustené z nášho auta o 7 hodine. Ďakujem. Dobre, púšťaj. Koľko si ich mal? 3,5 tisíc. Počasie krásne, štart sa vydaril, koše všetko otvorené, takže stretneme sa v cieli. Holuby okamžite opúšťajú miesto štartu smer Olomouc. Myslíš, že je hotové, jo? Neviem. Takže všetko. Dovidenia.